Wellness Hotel Patince tento rok oslavuje už svoje 7. narodeniny, pri príležitosti ktorých animátori pripravili návštevníkom zaujímavý program. Toto podujatie vzniklo pri príležitosti 7. narodenín nášho Wellness Hotela v Patinciach. Mali sme záujem pre našich ctených a verných hostí pripraviť celý komplexný program počas takého predĺženého víkendu a otvoriť zároveň aj letnú sezónu. I like your style of jumping. How charming, just a rapper. Load him up and eat that snapper. I was 16 pints of rum and then I go bum bum. Load him up and eat that snapper. I was 16 pints of rum and then I go bum bum. Bum bum. Pridajte. Ešte. Čo sa týka programu, tak sme si ho organizovali viac menej vo vlastnej režii, samozrejme s profesionálnymi animátormi. Pre našich hostí počas celého víkendu boli pripravené rôzne animačné a športové aktivity, kultúrno-spoločenský program, to znamená rôzne koncerty, zábavy, cez penovú party, cez športové podujatie, jazdu na koníkoch, preteky na vodných bicykloch. Takže o toto všetko, o tú pohodu, samozrejme sa staral náš animačný tím. A ako aj dneska sme vlastne mali záver programu, ako každá dobrá narodeninová oslava, tak sa zakončila krájaním narodeninovej torty. Dovolte ešte, aby som aj nášmu hotelu zaželal veľa krásnych rokov. Tá setnička je taká magická, tak magický, aby ste ich spoločne s nami strávili v pohode našej maximálnej starostlivosti. Zaplieskajte!